Prednedávnom mi kuderka, táto akumulátorová vrtačka zomrela, odišiel jej akumulátor, takže v podstate skončila svoju kariéru u mňa. Mala už nejakých 15 rokov, je to značka Einhell, poviem, lebo som bol s ňou spokojný. Nie je to žiadna pecka, jednorýchlostná, v podstate bez príklepu, ale vyvrtala všetko, čo som potreboval, nejaké jednoduché veci v domácnosti, šroubovať sa s ňou bola lahučka, ale keďže akumulátor teda odišiel a takýto už kúpiť neviem, tak som si povedal, že si urobím radosť a kúpim si teda nejakú novú akumulátorovú vrtačku. Ak vás to teda zaujíma, čo som si kúpil a vlastne čo by mohlo pomôcť aj vám, tak sledujte toto video. Tak poďme sa pozrieť na to. Zašiel som teda raz do Lidla kupovať nejaké bežné veci, ale povedal som si, že si pozriem, že či tam náhodou nemajú v akcii nejakú vrtačku podobnú, ako by som chcel. A mali. Super, takúto. Tak som hneď zobral kufrík, stála nejakých 25 €, zlacnená bola z 36, tak hovorím si super. Perfektná cena som si hovoril, ale nie som naivný. Bolo mi jasné, že nemá baterku, lebo to je vlastne politika už dneska väčšiny týchto značkových zariadení, že baterku máte jednu a tá sa vám hodí na viacero prístrojov v domácnosti, čo používate, alebo teda aj keď majstrujete. No a nemá ani nabíjačku, takže toto bolo treba si k tomu dokúpiť. Ale 25 € je celkom lákavá cena. Takže zobral som vrtačku, zobral som si k tomu nabíjačku, ktorá bola vedľa za 25 € na dve baterky a zobral som ešte jednu krabičku, ktorá bola pod tým v domnenke, že to je teda batéria. No, batéria to nebola, bola to ďalšia nabíjačka. Takže keď som prišiel domov, zistil som, že mám doma nabíjačku na dve baterky, nabíjačku na jednu baterku a jednu vrtačku, čiže použiteľné to nebolo. Chvála Bohu, v Lidli sú ústretoví a tú nabíjačku mi teda zobrali naspäť. Ale škoda, že batériu tam žiadnu vhodnú do tohoto nemali. Tak som si to musel kúpiť na Lidl shope online. Čo spôsobilo to, že som si tam dokúpil ešte ďalšie nejaké hračičky, o ktorých tiež vám urobím videá. Takže ak ste zvedaví, určite si dajte odber. No a poďme sa teda pozrieť na to, čo som si to vlastne kúpil. Takže je to takáto vrtačka akumulátorová značky alebo typu PSBSA 20 LED4. Je to zaujímavé, lebo chcel som vám nájsť parametre tejto vrtačky na Lidl shope, nepodarilo sa mi nájsť tento kód na tomto online obchode ich. Našiel som tam ďalšie 3 vrtačky podobné. By som povedal, keď to budete na tom online shope nakupovať, tak taký bežný spotrebiteľ má veľký problém ich porovnať, že v čom sú iné, vyzerajú úplne rovnako, len jedna nemá príklep, druhá ani neviem čo, jedna za 25, ďalšia za 30 a tretia za 36. No tak držím palce, ale keď si kúpite za 36, určite tá vrtačka zlá nebude. Keď o niečo ušetríte, tak ani tá zlá nebude, pokiaľ nepotrebujete zrovna príklep. Poďme sa teda pozrieť na to, čo nájdeme v krabici. Voilà. No, skoro nič. Jednu vrtačku. No a plus takýto držiak k tej vrtačke, ktorý tiež nie je bežný pri týchto akumulátorových vrtačkách. Je to možno dané tým, že má celkom veľký točivý moment a s jednou rukou by to niekomu mohlo robiť problém tú vrtačku udržať. Takže ale povedzme si vlastne nejaké parametre, čo na tej vrtačke, alebo prečo si kupovať práve tento typ, alebo ktorý som si kúpil, čo som si to vlastne kúpil. Už sa v tom zamotávam. No, táto vrtačka výborná v tom, že skľučovadlo, kam sa dávajú vlastne vrtáky, je až do 13 mm priemer. Čo tá stará mala len do 10. A viem, že tam tie lacnejšie vrtačky aj dosť často je, že len do 10 mm vlastne vrtáku môžete s tým vrtať. Tak táto má 13. Výborná vec. Ďalšia vec, dvojrýchlostná. Otáčky
sú takéto. Jedna, druhá. Čiže na tých pomalých otáčkach môžete najlepšie ako s tým niečo skrutkovať a podobne. Na tých vyšších otáčkach vrtať a vrtať menšími vrtákmi a podobne. Čiže výborná vec. Ďalšou dobrou vecou, že má až 20 stupňov vlastne uťahovacieho momentu. Takže si tu môžete nastaviť naozaj širokú škálu toho, ako potrebujete vlastne doťahovať rôzne skrutky. Predposlednou polohou je vlastne poloha, kde je navrtanie. No a poslednou polohou je vlastne funkcia s príklepom. Pozor! Tento príklep určite nie je vhodný na to, keď si potrebujete do betónu navrtať nejaké diery. Na to sú úplne iné vrtačky. Tento príklep vám slúži na to, aby ste si videovým vrtákom, nie zasa bežným vrtákom na to určeným, vyvrtali dieru do Siporexu, tehly alebo podobne. Nie som úplne odborník v týchto veciach, ak tu je nejaký odborník, kľudne napíšte do komentu, ale ja by som s tým vrtal takto. No, ešte čo na tej vrtačke nájdeme, tak tu sú nejaké dva takéto bity na magnetickom túto držiaku, čo je veľmi praktické, čo oceňujem. Dobrá vec je tu aj tento vlastne háčik, môžete si to dať za opasok a keď niečo potrebujete pridržať, aby ste to nemuseli odkladať. No, na prišrobovanie vlastne toto môžete obiť dvomi, čiže aj pre ľavákov, pre pravákov. A vlastne ešte čo? Ešte je tu zaujímavé svetlo, ale k tomu musíme dať baterku. Takže baterku si pričarujeme. Takže baterku máme, priletela aj nabíjačka. Samozrejme z Lidl Shopu. V podstate jednoduchá, nič, do zástrčky dáte, hodíte na to baterku a nabíja sa. Baterka má veľmi dobrú vec, že dá sa tu sú tu indikátory ako je nabitie, ale to nie je žiadna neviem čo, výnimočnosť. Týmto spôsobom sa baterka nacvakne. No a čo sa mi na tom teda páčilo, že LED na osvetľovanie toho, čo robíte, je tu v tejto spodnej časti. To znamená, že vám krásne svieti na to miesto, kde vlastne pracujete, kde potrebujete vrtať, kde potrebujete niečo srobovať. Predtým na tej vrtačke, čo som mal, tak bola tá LED dioda tu v tejto vrchnej časti a to svietilo niekde tu niekde v hore, nad tú časť, kde som potreboval. Nebolo to úplne praktické, aj keď to nebolo zlé. Výborne to je vymyslené, že stačí trošku pritlačiť, sa to zažne. Ja si pripravím niekde ten priestor skrutku alebo niečo, čo potrebujem zaskrutkovať a stále to svieti. A zhasne to až po chvíli samo. Takže výborná vec a keď teda vrtám, tak vlastne mi to osvetľuje priamo ten priestor, ktorý potrebujem. Čo k tomu dodať? Vrtačka má po zľave vyšla súčet aj s baterkou, aj s nabíjačkou, teda vrtačka 25, nabíjačka 1250 a baterka 2 ampere-hodinová. Dá sa tam dať aj 4 ampere-hodinová, doporučená bola 2. Na také domáce práce, kedy to používate sem tam, tak to úplne stačí. Dá sa na to použiť aj 4 ampere-hodinová. Takže táto zostava ma vyšla 25, baterka 25 a 1250 táto nabíjačka. Tá bola zľave, tá vrtačka bola zľave. Takže v zľave ma to celkovo vyšlo, ak ma zrak neklame, rozum neklame, nešidí, nejakých 62,50. Nie je to úplne najlacnejšia vrtačka, ale keď porovnáme parametre vrtačiek v tejto cenovej hladine, tak si myslím, že vychádza veľmi dobre a dá sa povedať o dosť lepšie ako konkurenčné vrtačky v tomto segmente. A čo sa týka značky Parkside, už nejaké veci od nich mám. Vyzerá to bytelne, aj kvalitne spracované. Ja si myslím, že by to malo byť dobre. Čas ukáže. Takže to je k tejto vrtačke.
Ak si myslíte, že by bola pre vás vhodná, tak vyskúšajte. Ja by som zatiaľ doporučil. Praktické skúsenosti s ňou ešte moc nemám, ale nemyslím si, že by s tým mal byť nejaký problém. A ak by vás zaujímali v podstate takéto videá o ďalších takýchto mašinkách, čo som si kúpil, mám tam ešte malú okružnú pílku na baterky, ručnú malú brúsku a ešte tam mám univerzálny taký pracovný nástroj, taký ten kmitací. To som si tiež, keď som si kupoval baterku k tomuto, no tak nekúp to, keď to bolo zase v zlave, tak som nakúpil aj to. A ak vás zaujíma, že čo to vlastne, na čo to je, a ako to je a čo je v krabici, tak si dajte odber a sledujte tento kanál. Zatiaľ sa majte a pracujte bez stresov.